Je utorok 13. augusta. Pozývame vás k najnovším správam, ktoré sme pripravili v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol so štátnou poradkyňou Číny Sheng Yijin a pri tej príležitosti zhodnotil, že vzťahy s čínskym prezidentom Xi Jinpingom sú na priateľskej úrovni, čo prispieva k rýchlejšiemu rozvoju našej krajiny na ceste k všeobecnému napredovaniu. So štátnou poradkyňou hovoril Vučić o najdôležitejších otázkach bilaterálnych vzťahov, o konkrétnych aktivitách v oblasti rozvoja športu, športovej infraštruktúry, o kultúrnej spolupráci a medziosobnej podpore pri organizovaní medzinárodných športových podujatí. Srbský prezident zároveň zagratuloval Číne k získaniu 91 medailí na olympijských hrách v Paríži a podľa jeho slov tento úspech jasne dokazuje, že sa oplatí investovať do rozvoja športu, do rozvoja talentov a pestovania zdravého súťažného ducha. Vučić poďakoval Číne aj za možnosť, že študenti zo Srbska mohli stráviť nejaký čas v Číne v rámci programu medzinárodnej kultúrnej výmeny mladých a vyhlásil, že je to najlepší spôsob, ako pokračovať v tradícii pestovania pevného priateľstva medzi dvoma krajinami. Vlak v dnešnej dobe využívajú mnohí občania, či už na turistické cestovanie, alebo na každodennú cestu do práce či do školy. Ako povedal riaditeľ spoločnosti Srbiavoz Ivan Bulajić, v 21. storočí sa spôsob komunikácie s cestujúcimi modernizuje a aj Srbiavoz zaviedla možnosť, aby občania získavali aktuálne informácie cez mobilnú aplikáciu, v ktorej sa môžu aj kúpiť cestovné lístky za výhodnejšiu cenu. Od 1. septembra to bude cena o 10% menšia. Cestujúci môže dostať na mobil aj informácie týkajúce sa prípadných zmien alebo nepredvídateľných situácií. Zároveň takmer na každej železničnej stanici bude inštalovaný tzv. Kartomat, teda automat na kúpu lístkov, a do konca roka sa plánuje na 60 železničných staniciach v krajine. Aby sa predišlo tomu, že ľudia nastúpia do vlaku bez lístka, od septembra, kto si bude kupovať lístok u sprievodcu, bude musieť zaplatiť aj príplatok 500 dinárov, a to s cieľom, aby ľudia necestovali na čierno. Už koncom roka by sa malo dať cestovať z Belehradu do Subotice, a to len za 75 minút. Prázdniny sú v plnom prúde, no tí osmaci, ktorí z akýchkoľvek dôvodov neabsolvovali záverečné testy v júnovom termíne, podľa kalendára aktivít záverečné skúšky budú robiť od 14. do 16. augusta. Takáto možnosť bude v 52 školách v Srbsku. Testy sú z troch predmetov: materinský jazyk, matematika a voliteľný predmet. Konečné výsledky budú zverejnené 19. augusta. Podľa údajov z ministerstva školstva augustovi termín záverečných skúšok čaká na 232 osmakov a 336 uchádzačov, ktorí sú dospelí, ale dokončujú si základoškolské vzdelanie. Ostaneme ešte pri téme školstvo. Nový školský rok 2024-25 začína v pondelok 2. septembra. Zverejnený je už nový školský kalendár, podľa ktorého prvú malú pauzu budú mať žiaci 11. a 12. novembra pri príležitosti zaznamenávania Dňa prímeria v Prvej svetovej vojne. Prvý polrok bude trvať vo Vojvodine do 24. decembra a žiaci do školy nastúpia potom 14. januára. Dovtedy je ešte ďaleko, no celkom blízko je už príprava na začiatok školského roka, vrátane nákupu zošitov a písacích potrieb, tak si to nenechávajte na poslednú chvíľu. Ešte stále si naplno môžeme užiť more a leto. Včera večer k moru odcestovalo aj 48 detí zo sociálne ohrozených rodín, pestúnskych rodín či užívateľov služieb strediska sociálnej práce obce Stará Pazova. Ich cieľom je letovisko Červeného kríža v Baošiciach v Čiernej hore, kde strávia krásnych 10 dní a okrem kúpania je pre nich pripravených aj mnoho rôznych aktivít. Šťastnú cestu im popriala aj riaditeľka strediska sociálnej práce Stará Pazova Rada Žugičová. Prostriedky na cestu a pobyt zabezpečila obec Stará Pazova a ministerstvo práce a organizátormi sú stredisko sociálnej práce Stará Pazova a Červený kríž Srbska.
V rámci letného týždňa výtvarno-edukačných aktivít sa včera večer pobavili deti v Novej Pazove a dnes do obeda aj v Surduku. Mali príležitosť v knižnici dozvedieť sa viac o mýtických bytostiach z oblasti Balkánu, o rôznych poverách, počúvali zaujímavosti o vampíroch, jasnovidcoch, lesných výlach a ďalších bytostiach. Dielňa s názvom Mýtické bytosti ako superhrdinovia je určená najmä pre deti od 2 do 6 rokov a podujatie si pod svoje ruky vzali Andela Demanovičová a Alexander Repežič. Rovnaké stretnutie sa bude konať aj zajtra v Belegiši, vo štvrtok v Golubinciach a Starej Pazove a v piatok v Starých Bánovciach. Vlna tropického počasia stále pretrváva, aj zajtra bude horúco. Najpríjemnejšie bude ráno, keď teplomer bude ukazovať len 23 stupňov, no počas dňa sa hodnoty vyšplhajú až 1 stupeň nad 40. Dávajte na seba pozor. Mierny vietor bude mať premenlivý smer. Aj ďalšie dni horúco do 38 až 39 stupňov a prevažne slnečno. A čo hovorí vojvodinský meninový kalendár? Dnes gratulujeme Ľubomírovi, zajtra majú meniny Mojmír a Marcela. Útorkové správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj v stredu.